Prichádzajú, ako je to u nich zvykom, piesňou a po nej sa k vám prihovorí slovami o dedine a o všetkom, čo k nej patrí, pán starosta, inžinier Martin Krúdy, a v programe Veselosť na priatkách vám všetko vyspievajú i vytancujú členovia skupiny Dobrona pod vedením Jána Cúta a Anky Noskovičovej. Dobronivám, pre mňa najkrajšia obec na Slovensku. Najromantickejšie položená v úrodnej, širokej doline Nive Neresnice. Takto dobrú Nivu opísal náš najväčší rodák Juraj Slávik Neresnický a takto ju vnímame aj my, súčasníci, ktorí jej žijeme a ktorí v nej máme zapustené svoje korene. Sme hrdí na to, že nebola len dedinou, ale kráľovským mestečkom. A kráľovské výsady mala prv ako Banská Bystrica. A mala aj právo meča a šibenicu. Veru, zišla by sa aj teraz niekedy aspoň na postrašenie kadejakých vybíjancov. A ktorá dedina sa môže popíšiť tým, že má práve tak veľkú a malú stranu ako Praha, nuž hádam len Dobrá Niva. Ale nie len tým sa chválime, čo bolo voľakedy. Predovšetkým sme hrdí na to, že naša obec získala titul Dedina roka 2009 a o rok na to Európsku cenu obnovy dediny. Nuž, Dobrá Niva je naozaj obec, ktorú sa oplatí vidieť a spoznať. Rovnako ako život jej obyvateľov, ich kultúru, nárečie, tradície. Zahľadieť sa do krásnych dobronivských krojov, tkanín a výšiviek, započúvať sa do piesní, ktorí naši predkovia vyjadrili a zobrazili svoje životné postoje, túžby, nálady a pravdy. A ešte čosi. Keď prídete do Dobronivej, neodídete ani lační, ani smední, lebo Dobronivčania sú ľudia pohostinní a dobrosrdeční. Tak nech sa páči, radi vás nej uvidíme a privítame. Rovnako ako v Gazdovskom dvore tu na amfiteátri.
Veselosť na priatkách, to je názov programu, v ktorom sa vám teraz predstaví naša folklórna skupina Dobrona, ktorá už viac ako 28 rokov úspešne udržiava a prezentuje ľudové tradície Dobrej Nivy. Jej zakladateľom a dlhoročným umeleckým vedúcim bol mnohým z vás iste dobre známy Ján Škoda. Po jeho náhlom odchode v roku 2003 sa vedenia skupiny ujali Anna Noskovičová a Jan Cúc, organizačnou vedúcou je Beata Pavúková. Príjmite ich vystúpenie vďačne, rovnako ako aj celú prezentáciu našej obce Dobrá Niva, Dedina roka 2009. A ti predigraj, a ti preberaj, a ti mladí na tej base, a ti mladí na tej base, ti im pomáhaj. A ti razu všetci, veď sa vám tak svedčí.